fenomén šťastnej pozitívnej náhody je o filtroch v tvojej hlave. To znamená, ak iracionálne veríš, že si dieťa šťastený, budeš zažívať viackrát šťastné náhody. Ak veríš tomu, že si smoliar, život ti bude potvrdzovať, že si smoliar. Som pre teba zrozumiteľný? To je šialené. Jeden experiment, ktorý tam spravili, pretože oni požiadali ľudí, aby sa im prihlásili do toho experimentu, tí, ktorí si myslia, ja som dieťa šťastený, alebo tí, ktorí si myslia, ja som ten smoliar. A zinscenovali scénku, v ktorej do kaviarne vstupuje muž, vojde donútra, objedná si kávu a jediné voľné miesto, sedí pri tom stoliku iný muž, prisadne si k nemu a čaká na tohto človeka, ktorý viedol ten experiment. Takže oni pozvali jedného človeka, ktorý hovorí, ja mám vždy šťastie, druhého človeka, ženu, ktorá hovorila, ja mám vždy smolu. A zinscenovali presne ten istý experiment, ktorý spočíval v tom, že pred dverami na zem hodili 10-librovú bankovku a k tomu stolu posadili človeka, ktorý tam bol naschvál a tváril sa, že je majiteľ firmy. A teda on sa potom stretol aj s tou ženou, aj s tým mužom a pýta sa ich, no kým sme sa stretli, zažili ste niečo zaujímavé dnešný deň? A ten chlap hovorí, tak si predstavte, idem za vami, vstupujem do kaviárne, pozriem na zem, 10 libier. Si hovorím, jaký mám zás dnes šťastný deň. Pôjdem donútra, kúpim si kávu. Jediné voľné miesto, keďže som bol v predstihu, bolo pri nejakom chlapikovi, sadnem si k nemu. Dali sme sa do reči a on mi hovorí, počúvajte, vy ste veľmi komunikatívny človek a otvorený. Ja tu nedaleko mám firmu, dal mi vizitku a zajtra mám pohovor, že má pre mňa nejaký deal. To isté sa pýtal tej dámy. Zažili ste dnes niečo špeciálne? A ona, že nie, prečo? A nevšimli ste si peniaze pred vchodom? Nie, jaké peniaze? No a potom čo sa dialo? No išla som si sadnúť jediné voľné miesto, ktoré tam bolo. Bol tam nejaký ukecaný človek, ale nič akože sa neudialo. Cítiš, kam mierim? To bola tá istá situácia. Len filtre v tvojej hlave vyfiltrujú tvoju pozornosť. Všímavosť posilňuje, nevšímavosť oslabuje.